Takže čau díčove, v tomto videu sme pri ďalšom FIFA 23 kontente a líkoch, lebo uh, videl som niečo na Twitteri, že vraj EA má problém s vydaním kontentu, takže myslím, že dneska nám nič nevyšlo, vyjde to až neskôr, nevieme kedy, um, ale poďme sa pozrieť na všetky karty, ktoré pridali na Foodbin, lebo sú tam pridané, ale proste asi ich nevedia vydať alebo dačo. Vieme aj, ako bude vyzerať Food hráč um, a máme tu veľa líkov ohľadom zajtrajšieho týmu 2. Takže minimálne na hento sa pozrieme a prípadne potom neskôr večera alebo zajtra bude dodatočne video, keď vide reálne nejaké SBCčky, uvidíme aké budú nacenené, no a poďme sa na to pozrieť určite sem šupni like, daj sem odberať zapniť si kontentu a my sa poďme kúknuť teda, že či tu vôbec niečo pribali, alebo absolútne nič, lebo som nepozeral, ale videl som proste na Twitteri, že toto, že majú s tým problém a, a tak, takže poďme sa kúknúť um, jo, vyzerá, že v Objectives nič nové není v milníkoch tiež nič poďme um, pozrieť sa se sekciu, že či tam vôbec merky matchups vyšli, alebo fakt, že absolútne nič nevydali. V výkonách teda nič nové nemáme. V živej sekcii celkovo je tu teda niečo nové. Vyzerá, máme nemáme tu toho Kanteho zo včera. Um, Food 18, čo tu už bolo. Upgrade prihlášení sa resetlo. Toto je tu zo včera. Toto tu všetko bolo. Toto tu všetko bolo. Žiadny nový potom tu není. Jo, takže vôbec absolútne nič. Nevyšli ani Merky Matchups, ani Daily SBC, ani Daily Hráč, ani Player of the Vôbec nič v rámci SBC kontentu nevyšlo, lebo jej má problém s vydaním kontentu. Každopádne zahliadol som nejaké líky, zahliadol som braj nový loading screen, takže na to sa chcem ísť pozrieť a minimálne si zhodnotíme líky a proste vecičky jednoducho omerkneme, čo nás čaká zajtra. Čiže máme tu 5-minútičkový z 96 pace Portugalec, teda 5-minútičkový weak foot, takže podľa mňa toto bude figo, si myslím, ktorý mi tak napadá, Je lebo aj Eusebko už má 5-minútičkový weak foot, takže za mňa možno on. V strede za mňa to musí byť Maldini, kámo. To musí byť Maldini s 5-minútičkovými skillmi, 97 obrana a napravo 96 dribbling, 5-minútičkový weak foot Brazilec. Hmm, Brazilec, počkej, kaká náhodou? Náhodou kaká, Bráško? Jo, toto by dávalo zmysel. Kaká má 92 dribbling na prime. Uh -huh. Myslím si, že hen to bude kaká. To by boli moje typy. Jo, to by dávalo celkom zmysel. Takže za mňa figo. Um, zabudol som, kto bol ten v strede. A kaká. Jo. Jo, to pre mňa dáva zmysel. Nuž, poďme sa teda pozrieť na to, čo tu máme, aspoň nahodené. Toto sú teda oficiálne karty. Vyhralo seria, potom vyhral uh, Kvara a La Liga potom vyhral Antoine Griezmann. A máme to doma aj už aj ich karty, aj s in-game statmi, ale SBCčku ešte nie. Čiže oproti svojej predošej karte dostal proste plus 2 na všetko, sklivík weak rovnaké. Oproti Future Stars inak už je to dosť zaujímavé. Oproti Future Stars už má iba o jeden horšiu uh, pace, o 2 horšie strely, o 1 horšie prihrávky, o 3 horší dribling, ale o 5 lepšiu obranu a o 7 lepšiu fyzickú silu. Takže už v podstate dobieha svoju playroadu mám v kartu. Um, dáš na neho asi loads, aby som povedal. Prípadne samozrejme ešte Hawk môžeš zvážiť alebo dačo. Um, alebo finisher, ak ti nezáleží vôbec na rýchlosti, ale tá rýchlosť proste keď chceš ho hrať na, na krídle alebo na hrote, tak potrebuješ toto. Um, a tak. no Takže uvidím, ako bude nacenený. Jeho uh, future z karta dosť dropla, tuším. Jo, ona riadne krešla, takže uvidíme čo sa stane teraz, že či to bude nejako výhodne, na, výhodne nacenené, lebo táto jeho predošla, ktorá ešte dostupná, stojí 38 tisíc tak na táto bude nejakých 50-60k, aby bolo úplne úplne ideálne, uvidíme, že za koľko to dá EA, uvidí sa um, poďme sa pozrieť na Antoana Griezmana um, Nice. Dali mu štvedičkou weak Super, to je paradička, lebo na predošlých kartách mal trovedičkou weak foot, takže ten potom bude mať výhodu v tomto. Jasné, stále má ešte lepšiu kartu, ako je táto, ale predpokam, že tá potom bude lacnejšia, ako hen ten, čo má pevičkové skry a weak Čiže oproti svojej predošlej inform karte dali weak upgrade, dostal jednu pace, jedny strely, jed, dve prihrávky, jeden dribbling, jedna obrana a dva fyzická sila a môžeme vidieť teda, že má tu štôdičkou Weakfoot, môže hrať HUPKSU. Oproti Oproti hentej karte má vlastne už o jeden lepšiu pace, o jeden lepší prihrávky má, o jeden horšiu obranu a o tri horšiu fyzickú silu. Takže už je to v podstate rovná karta, sa dá povedať, statovo, ale samozrejme táto má pevidičkové skily aj pevidičkou výkvus, takže stále bude oveľa lepšia. Táto stojí 530 tisíc, táto stojí 32 tisíc, takže očakával by som, ja osobne by som túto kartu dal možno za nejakých keďže má ten weak upgrade, takých 70-80 tisíc coinov by podľa mňa bolo OK asi. Jo, jo, myslím si, že takých 780, maximálne 100 tisíc coinov by som ešte vedel akceptovať. Bojím sa, že jej to dá za nejakých 150-200, lebo je to proste jej, ale ja by som to osobne dal maximálne za nejakých 100 tisíc coinov a to by bolo v pohode. Jo, to by sa dalo, takže uvidíme, závisí to od ceny, inak celkom kvalitná karta, ak nie si pridičkový skiller, tak táto, táto bude asi najlepšia pre teba, proste pomerce na výkonci myslím, ako určite bude lacnejší ako Henten, snaď o dosť, lebo proste stále 5-5 je veľký rozdiel um, a inform karty sú tieto úplne lacné, takže snaď to nebude nejak extrémne drahé len kvôli tej weak kvôli plus jednotke upgradeu. Čiže, čiže, toľko v rámci tohto, čo máme na futbine, no a my sa poďme pozrieť na nejaké tie líky. Čiže dneska nám mal vysť vraj Alex Sandro a takto by mal vyzerať. Toto by mala byť karta Alexandra. Nie som si istý, počkaj, ja sa nepozrieť na Instagram EA, že či táto fotka je z Instagramu alebo skadiel, lebo videl som ju už. Yes, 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 yes. Vlastne máme to z oficiálneho EA Instagramu. Čiže tu máme toho Kvaru, tu máme toho Griezmana, no a tuto máme teda toho Aleksandra. Uh, Alexandra. Jo, takže Aleksandrov je oficiálne ohlasený, toto vyjde, v SBCčke bude mať 5 výčkové skily, 89 pace, 89 dribbling, 76 strely, 86 obrana, 83 prihávky a 88 fyzická sila. Vyzerá ako celkom zaujímavá karta, dáš na neho podľa mňa Shadow Hamstyle, potrebuješ tu pace proste dostať až po na 97 by mal mať tým pádom so Shadow Hamstylem, fyzickú silu má celkom nice a môže to byť nice karta. brazovčan, série A, dobre linky, Snať nebude predržený, lebo zatiaľ fakt v podstate každý footbird hráč bol proste predržený, takže to, je, to, je to, škoda. Takže vyzerá v pohode, uvidíme, aká bude cena. To proste potom buď dneska večer alebo zajtra dotočím, keď to jej vydá. A toľko k tomu. Každopádne, keď sa pozrieme ešte na líky, ktoré tu máme, tak teda bol líhnutý ten Alexandro. Um, ďalej, čo nám tuto šer šerif líkol, tak je, že vraj bude mať Bruno Guimareš kartu, Um, nevieme, či čo bude mať pridič quest kid, alebo Week food, predpokladám, že toto sú tiež možno, že uh, tieto, možno, že prediktované staty, lebo nenapísal tu, že official stats alebo dačo, takže Bruno Gomeráš bude mať kartu, to bude celkom nice ďalej Vinicius Junior, Vinicius Junior bude mať kartu ľudia, bude mať pevíčkové skry a pevíčku weak foot tým pádom. Staty sú predikcia, predpokladám, že to bude minimálny upgrade oproti tejto karte, ktorú má, lebo už má veľmi dobré karty. Takže osobne si myslím, že to bude fakt asi taká 92, alebo nebude aj rovnaký rating mu dajú, ako urobili vtedy st s tým Felixom takže nemyslím si, že bude veľký upgrade, ale samozrejme pedičko a foot bude dosť nice, lebo staty už má neuveriteľný, jo? tá karta proste bude neuveriteľná tak či tak, už len mu pribudnú tú, tá a foot a bude to absolútne nenormálna karta. Takže viny bude, bude, extrém, bude to reálne, podľa mňa tým 2 bude už len kvôli tomuto lepší, lebo v tým 1 najdrahší hráč Bernardo Silva 5910k, jo? Takže reálne, podľa mňa Team 2 proste, vlastne nie, sorry, že o Felix 1,2 mega. Proste podľa mňa Team 2 bude jednoducho 100 lepší. To je, je pre mňa tak mňa jasné. Ja som to hovoril už aj minulý týždeň, že si to myslím, že to tak spravia, lebo sme mali ten Team 1 pack v Objectives a tak ďalej, tak podľa mňa proste Team 2 bude lepší určite a vyzerá to tak zatiaľ. Ďalej, čo nám líkol ešte šerif, tak bol Werner, vraj Teamo Werner, bude mať uh, Food Birthday kartu, sú predikcia, takže neviem, ako bude vyzerať. Som zrejme, že či dostane pedičkové skry alebo Weak to som dosť vedavý, lebo aktuálne má vlastne 3-4, osobne si myslím, že väčší zmysel by asi dávala 5-čkové skily a 4-čkový vlastne môžu nechať, ale možno sa stane to, že mu dajú 5 food a napríklad 4, -4, -4 skily, takže uvidíme, čo s tým jej spraví. Čiže Timo Werner, potom ďalší lík je Antony, ďalší Brazílčan, takže už troch Brazílčanov máme líknutých, um, Čiže Brazilčan bude mať 5 výčkové skily a 5 výčkový výchvu, samozrejme Antony, čiže ďalší krídelník Brazilský, ktorý bude mať 5-5, bude to Antony. Stady sú predikcia, uvidíme, aký dostane veľký upgrade. Tiež si osobne ne nemyslím, že to bude nejaký mega upgrade, lebo proste jej... Mám proste pocit, že nejde nejaké úplne bomby počas tohto Football Pro v rámci statových upgradeov, jo? Takže očakávam možno nejakú 87 88 a ale samozrejme 5-5 bude nájsť. Nice. 5-5 bude nájsť, nice, lebo túto kartu najmä zabíjala tá Weak a akože bude, bude dosť pohodičke. Proste kvôli tým skillom a weak Potom, veľký lík ľudia, veľký hanský lík, Nkunku, Food Day, bude mať SBC. Staty sú predikcia. Som hrozne zvedavý, čo urobia s týmto, lebo <laughs> mali sme Kanteho ako takú veľkú SBCčku, no a teraz vraj Nkunku bude mať SBCčku. Jeho karta, táto tu najlepšia na markete, stojí 2,5 mega coinov. Ešte pred tými líkmi stal 3 milióny kojnov A táto už má pevíčkové skilly aj weak Čiže neviem, čo urobia s týmto. Fakt si neviem predstaviť, čo s týmto urobia. Že či proste... No určite mu dajú 5-5. To je proste jasné, lebo je to food birthday. Jo, na jeho obyčajnej karte vlastne má 5-dičkové skily a 3-dičkov výchvu. Takže proste bude mať 5-5. Bude mať 5-5. Ale táto karta už je na markete. Takže som zradi že čo s tým prosím spravia, aby urobili tú kartu zaujímavú. Proste, lebo táto karta je takmer endgame proste táto karta, keďže dostala veľa tých upgradeov za Francúzsko, čo sa dostalo do, do, finále, tak toto je proste top level karta, jo, minimálne proste top level karta, toto vyzerá ako nejaká team of the season karta, plus má 5-5. Čiže fakt som zvedavý, že či proste urobia SBCčku, ktorá bude mať napríklad, že 93 rating a bude ešte o trošku lepší ako Henten a bude proste fakt za 3,5 mega napríklad v SBC, ako poznáme jej, alebo že či mu napríklad iba nejak 90 rating, 91 a bude proste lacnejší ako Henten, ale bude mať 5-5 stále a možno bude mať napríklad trošku lepšiu obranu a fyzickú silu, ale zase napríklad niektoré staty bude mať horšie, alebo proste čo spravia, ja fakt neviem. Ja fakt neviem, lebo je to veľmi zvláštny výber hráča, Um, keďže už má ver veľmi dobrú verziu na markete späť 5. Takže vlastne už ako keby nemá zmysel vydávať niečo iné. Jedine ak to bude ešte lepšia karta, čo si neviem predstaviť, že dajú o moc lepšiu kartu ako toto do SBC. Lebo to by stalo 5 miliónov coinov, keby mu chceli dať nejakú 94 alebo 95, nebo aj, chápeš. Takže ako... Pff. Fakt neviem, čo, čo, čo môžeme od tohto očakávať. Možno mu dajú nejaké position changes, aby to urobili zaujímavé. Možno mu dajú nejaké EZ, -ko, SDZ, -ko, alebo čo ja viem. Ja fakt neviem, čo s týmto urobia. Veľmi, veľmi vám to prekvapilo, um, že proste urobia Enkunku ho v SBC, keď už má toto na markete. Takže dajte mi určite v komentároch, čo si myslíte o tom Enkunkuovi, lebo tu, tu som fakt hrozne zvedavý, že čo spravia, že daj mu 93, daj mu pár, pár statových upgradov, 5-5 bude mať automaticky a proste čo, 3,5 Mega a rob si sbc ty kokos. Ako, neviem no, som veľmi zvedavý možno to bude proste ďalšia taká SBC ako ten Kante na 60 dní, asi určite, ale proste fakt ma zaujímať cena. To pre mňa bude dvojnásobo Kanteho, ako poznáme jej. Takže uvidíme. Takže ten by mal mať vraj SBC, Wernera sme videli um, a potom ešte budeme mať ako SBC Gatusa. Takže ďalšia Football Day ikona, asi posledná, odhadujem v SBC. Jednu sme mali minulý týždeň, jednu budeme mať podľa tento týždeň v sobotu či v nedelu, či kedy to vyšiel ten Rivaldo. Takže to je, to je môj tým, že toto bude asi druhá a posledná SBCčka um, v rámci ikon. Staty sú predikcia, nevieme ako bude vyzerať. Samozrejme, Gatuso nemá vôbec použiteľnú kartu, takže páči sa mi, že urobia z ďalšieho hráča pravdepodobne použiteľného hráča. Um, bude to pre mňa niečo na spôsob toho Shabija Lonza, čo sme mali počas totý, že mu dajú napríklad minimálne 80 PSION, nejaký dribling a pehavý boost, fyzickú silu obranu nebudú môcť toľko riešiť. Osobne by som mu možno že 5 skilly. Jo, skry skryby boli náhodou celkom cool, takže uvidíme, čo urobia s ním, či mu dajú pevičkovú východ alebo PVčkové skry, na to som dosť vedavý. Um, no a proste ten bude teda v SBC, takže to je najš, nice, že urobia z ďalšej ikony pravdepodobne aspoň trošku použiteľnú kartu určite. Určite si myslím, že bude lacnejší ako Rivaldo, uvidíme, ako moc mu poboustia kartu. Potom Bamba bude mať vraj Food Birthday SBCčku, staty sú tiež predikcia, no a Bamba samozrejme, od tuším čo, 4-4, ak sa nemerím. Ups, toto to není ten správny Bamba. Um, myslím, že má 4-4 na karte, nie? Yes, takže to bude proste buď 5-4, alebo 4-5, to bude celkom cool. Predošle Fifi mal dosť nice karty, takže, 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 tak. Jo, je to taká trošku FIFA legenda, akože nie FIFA legenda vyslovenia, ale proste mal vo FIFA 21 najmä dosť také použiteľné karty zaujímavé, 19 ke aj minulú FIFA mal fantasy kartu, takže to bude celkom zaujímavá karta, opäť. No a Myslím, že to je všetko, ešte sa pozrieme na to, že som niečo nezmeškal, jo, ešte Rabiota tu pridal akurát, bude mať SBC, OK, to je cool, lebo Rabiot je pre mňa v túto FIFU dosť taký používaný, proste dosť taká tiež používaná karta, ktorú ľudia používali kvôli najmä tomu linku na Dimariu na začiatku. Um, mal vlastne aj Inform kartu, aj túto World Cup kartu, ktorá bola dosť používaná, takže to je nice. Um, staty sú predikcia, tiež očakám no asi nejakú osmičku alebo niečo také by dávalo zmysel. Uvidíme, že či mu dajú teda napríklad pedičkové skily alebo weak uvidíme jedno z toho. Um, a to bude celkom cool SBC, ak bude správne nacenený. Um, No a to je vlastne všetko od šerifa. Potom túto som ešte videl nejaké líky uh, od tohto FIFA 24 Leaks. On zvykne niekedy líkovať napríklad totové hráčov a tak ďalej, takže berte to trošku z rezervou, ale v minulosti, čo som tak videl, tak sa nejako nezmýlil. Jo? Takže, takže tak, takže máme tu, že teda Figo bude s pedičkou Weakfoot, čiže ten Figo na loading screene asi bude fakt tam, ako som typoval, staty sú predikcia, pevíčko a food. potom kaka, ktorého som pre, predpokladal teda na loading screene vyzerá, že fakt bude v Food Birthday Icon Team 2, tiež staty predikcia, PVčkové skily aj Weekfood, to bude cool. Um, okrem toho teda Rabiota vlastne líkol tuším ešte trošku skôr ako šerif, vidíš? Jo, takže ešte trošku skôr ako šerif uh, líkol tohto Rabiota, takže fakt je legit tento týpek, proste minimálne väčšinou. Potom maldiny, teda budeme mať predičkové skiry, tiež ho asi vidíme na loading screene, staty sú predikcia. Takže uvidíme, um, ako moc dobrý bude on a to je všetko ešte túto pár tých líkov naviac. A potom FIFA Trading Romania líkol, že ďalší potom hráč, ktorý bude, ktorý vyhral, tak vraj bude tento tu Simons. Ako Eri potom tiež staty predikcia, uvidíme, ako bude vyzerať ďalej líkov tohto Antonyho, čo už sme pozerali tam u Šerifa. Saka vraj vyhral uh, Player of the Month v, SB, uh, v SBC, bude proste uh, premier League, takže to uvidíme, či jemu na, nejak na buste zaujímavú kartu a, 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 neviem, že či ešte niečo, pozrieme sa pre istotu, či som ešte niečo nezmeškal, vyzerá, že nie, myslím, že sme vzhrnuli všetky tieto vecičky. OK, Sandro sa vraj e, toto zobrazil v konceptoch, Sandro sa vraj zobrazil v konceptoch, poďme sa pozrieť v rýchlovke, Teda som tam len akurát videl, že Sandro sa vraj zobrazil v konceptoch, tak poďme sa aspoň pozrieť na jeho in-game staty um, a skilly weak food, skilly vieme, že má teda pedičkové. Alex, Sandro, kde si? Tu si. No, tak ukáž teda tú kartu. Yes, už je v konceptoch, nahodený. Aha. Aha, jo. Tak to je paradičke, to milujem, keď sa stane. Um, chcem sa pozrieť túto, počkej, foodviz to má nahodené, tak aspoň na foodvize sa pozrieme. Čiže na foodvize túto vyzerá, že... Počkej, ja si rovno na foodvise, keď už sme pri tom. Um, um, aby sme si mohli keď tak chemstal na neho dať a tak ďalej. Čiže oproti svojej basic karte mu dali 13 uh, space. Dali mu um, 11 dribling dali mu 9 strelí, dali mu 10 obranu, 10 prihrávky a 10 fyzickú silu. Takže je to velikánsky statový boost. Um, shadow Hemstal si myslím, že dáva proste najväčší zmysel. Jo, má pedičkové skry, trojhviezdičkových foot. Shadow Hemstal za mňa potrebuješ proste tú pace, čo najlepšie Lebo keď mu dáš skálu napríklad... Um, keď mu dáš skálu, tak bude mať 93 pace, čo podľa mňa nie úplne už, ideál, ideál. Zároveň fyzickú silu má dostatočnú za mňa, takže so Shadow Hamstallom to podľa mňa dáva najväčší zmysel, proste 96 pace bude nice, um, vyzerá proste dobre a cenu bohužiaľ nevieme, no. Cenu bohužiaľ nevieme, keďže EA sa stále nepodarilo poriešiť očividne ten problém s tými SBCčkami, um, proste túto v SBC sekcii, že ich stále nevedia vydať. Takže uvidíme, kedy to vyjde, či sa im to podarí ešte neskoro večer, večer v več noci alebo až zajtra. Uvidím, potom dám ešte asi videjko, keď tropnú všetky tie SBC, aby sme pozreli ich ceny. No a toľko asi k tomu, toľko asi k dnešnému videu. Dajte mi určite vidieť v komentároch, čo si myslíte o týchto líkoch, o dnešnom kontente, ktorý ale nevyšiel zatiaľ. A, a tak, no vidíme sa pravdepodobne zajtra o 19. Určite sem šupni like, daj sem odber, zapni si môjho kontentu. Vidíme sa zajtra, ja sa s a čaute ľudia.